Prvý Jánův list. Úvod. 1:1-5. 1:1. Čo bolo od počiatku, čo sme počuli, čo sme na vlastné oči videli, na čo sme hľadeli a čoho sa naše ruky dotýkali, to zvestujeme. Slovo života. 1:2. Lebo zjavil sa život, a my sme videli, dosvedčujeme a zvestujeme vám večný život, ktorý bol u Otca a zjavil sa nám. 1:3. Čo sme videli a počuli, zvestujeme aj vám, aby ste aj vy mali spoločenstvo s nami. Veď my máme spoločenstvo s Otcom a s Jeho Synom, Ježišom Kristom. 1:4. A toto píšeme, aby naša radosť bola úplná. 1:5. A toto je zvesť, ktorú sme od Neho počuli a vám zvestujeme. Boh je svetlo a nie v ňom nijakej tmy. Rímska 1. Kráčať vo svetle. 1:6-2:29. Rímska 1. Kráčať vo svetle. 1:6-2:29. 1:6. Ak hovoríme, že máme s ním spoločenstvo, ale chodíme vo tme, lúháme a nekonáme pravdu. 1:7. Ale ak chodíme vo svetle, ako je on vo svetle, máme spoločenstvo medzi sebou a krv Ježiša, jeho syna, nás očisťuje od každého hriechu. Skončiť s hriechom. 1:8. Ak hovoríme, že nemáme hriech, klameme sami seba a nie je v nás pravda. 1:9. Ale ak vyznávame svoje hriechy, on je verný a spravodlivý, odpustí nám hriechy a očistí nás od každej neprávosti. 1:10. Ak hovoríme, že sme nezhrešili, jeho robíme luhárom a nie je v nás jeho slovo. 2:1. Deti moje, toto vám píšem, aby ste nehrešili. Ale keby niekto zhrešil, máme u Otca zástancu, Ježiša Krista, spravodlivého. 2:2. On je zmiernou obetou za naše hriechy, a nie len za naše, ale aj za hriechy celého sveta. Zachovávať prikázania. 2:3. Podľa toho vieme, že sme ho poznali, ak zachovávame jeho prikázania. 2:4. Kto hovorí, poznám ho a nezachováva jeho prikázania, je luhár a nie v ňom pravdy. 2:5. Kto však zachováva jeho slovo, v tom je Božia láska naozaj dokonalá a podľa toho vieme, že sme v ňom. 2:6. Kto hovorí, že ostáva v ňom, má aj sám žiť, ako žil on. 2:7. Milovaní, nepíšem vám nové prikázanie, ale staré prikázanie, ktoré ste mali od začiatku. Staré prikázanie je slovo, ktoré ste počuli. 2:8. A predsa vám píšem nové prikázanie, ktoré je pravdivé v ňom aj vo vás, lebo tma odchádza
a už svietí pravé svetlo. 2, 9. Kto hovorí, že je vo svetle a nenávidí svojho brata, je ešte stále vo tme. 2, 10. Kto miluje svojho brata, ostáva vo svetle a nie je preň pohoršením. 2, 11. Ale kto nenávidí svojho brata, je vo tme a chodí vo tme a nevie, kam ide, lebo tma mu zaslepila oči. 2, 12. Píšem vám, deti, pre jeho meno máte odpustené hriechy. 2, 13. Otcovia, vám píšem. Poznali ste toho, ktorý je od počiatku. Mládenci, vám píšem. Premohli ste zlého. 2, 14. Napísal som vám, deti. Poznali ste otca. Napísal som vám, otcovia. Poznali ste toho, ktorý je od počiatku. Napísal som vám, mládenci. Ste silní, Božie slovo ostáva vo vás a premohli ste zlého. Chránica hriešného sveta. 2.15. Nemilujte svet ani to, čo je vo svete. Ak niekto miluje svet, nie je v ňom otcova láska. 2.16. Veď nič z toho, čo je vo svete, ani žiadostivosť tela, ani žiadostivosť očí, ani honosenie sa bohatstvom nie je z Otca, ale zo sveta. 2.17. A svet sa pominie a jeho žiadostivosť. Kto však plní Božiu voľu, ostáva na veky. Chrániť sa Antikrista. 2.18. Deti moje, je posledná hodina a ako ste počuli, že príde Antikrist, tak teraz vystúpilo mnoho antikristov. Z toho poznávame, že je tu posledná hodina. 2.19. Spomedzi nás vyšli, ale neboli z nás. Lebo keby boli z nás, boli by zostali s nami. No malo sa ukázať, že tí všetci nie sú z nás. 2.20. Ale vy máte pomazanie od Svätého a viete to všetci. 2.21. Nenapísal som vám, ako by ste nepoznali pravdu, ale že ju poznáte. A preto, že nejaká lož nie je z pravdy. 2.22. Kto je luhár, ak nie ten, kto popiera, že Ježiš je Kristus? To je Antikrist, kto popiera Otca i Syna. 2.23. Kto popiera Syna, nemá ani Otca. Kto vyznáva Syna, má aj Otca. 2.24. Nech zostáva vo vás, čo ste počuli od začiatku. Ak vo vás zostane to, čo ste počuli od začiatku, aj vy ostanete v synovi, aj v otcovi. 2.25. A prisľúbenie, ktoré nám dal on, je večný život. 2.26. Toto som vám napísal o tých, čo vás zvádzajú. 2.27. A pomazanie, ktoré ste od neho dostali, ostáva vo vás a nepotrebujete, aby vás niekto poučal, ale ako jeho pomazanie vás poučá o všetkom a je pravdivé, nie je lžou,
Teda ako vás poučilo, ostávate v ňom. 2.28. A teraz, deti moje, ostávajte v ňom, aby sme mali dôveru, keď sa zjaví, a aby sme pri jeho príchode neboli ním zahanbení. 2.29. Ak viete, že je spravodlivý, vedzte, že každý, kto koná spravodlivo, z neho sa narodil. Rímska 2. Žiť ako Božie deti. 3.1 a 4.6. 3.1. Pozrite, akú veľkú lásku nám daroval Otec. Voláme sa Božími deťmi a nimi aj sme. Preto nás svet nepozná, že nepoznal jeho. 3.2. Milovaní, teraz sme Božími deťmi a ešte sa neukázalo, čím budeme. Vieme však, že keď sa on zjaví, budeme mu podobní, lebo ho budeme vidieť takého, aký je. Skončiť s riechom. 3.3. Každý, kto má túto nádej v neho, usiluje sa byť čistý, ako je on čistý. 3.4. Každý, kto páchá hriech, páchá aj bezprávie, lebo hriech je bezprávie. 3.5. A viete, že on sa zjavil, aby sňal hriechy a v ňom hriechu niet. 3.6. Kto ostáva v ňom, nehreší. Kto hreší, ten ho nevidel ani nepoznal. 3.7. Deti moje, nech vás nik nezvedie. Kto koná spravodlivo, je spravodlivý, ako je on spravodlivý. 3.8. Kto páchá hriech, je z diabla, pretože diabol hreší od počiatku. A Boží syn sa zjavil preto, aby zmaril diablove skutky. 3.9. Kto sa narodil z Boha, nepáchá hriech, lebo v ňom ostáva jeho semeno a nemôže hrešiť, pretože sa narodil z Boha. 3.10. Podľa toho sa dajú rozoznať Božie deti od diablových detí. Kto nekoná spravodlivo, nie je z Boha. Ani ten, kto nemiluje svojho brata. Zachovávať prikázania. 3.11. Lebo toto je zvesť, ktorú ste počuli od začiatku, aby sme jeden druhého milovali. 3.12. Nie ako Kain. On bol zo zlého a zabil svojho brata. A prečo ho zabil? Preto, že jeho skutky boli zlé a bratové spravodlivé. 3.13. Bratia, nedivte sa, ak vás svet nenávidí. 3.14. My vieme, že sme prešli zo smrti do života, lebo milujeme bratov. Kto nemiluje, ostáva v smrti. 3.15. Každý, kto nenávidí svojho brata, je vrah. A viete, že ani jeden vrah nemá v sebe večný život. 3.16. Čo je láska, poznali sme z toho, že on položil za nás svoj život. Aj my sme povinni dávať život za bratov. 3.17. Ak má niekto pozemský majetok a vidí brata v núdzi a srdce si pred ním zatvorí, ako v ňom môže ostávať Božia láska? 3.18.
Deti moje, nemilujme len slovom a jazykom, ale skutkom a pravdou. 3.19. Podľa toho poznáme, že sme z pravdy a upokojíme si pred ním srdce. 3.20. Lebo keby nám srdce niečo vyčítalo, Boh je väčší ako naše srdce a vie všetko. 3.21. Milovaní, ak nám srdce nič nevyčíta, máme dôveru k Bohu. 3.22. A dostaneme od Neho všetko, o čo len budeme prosiť, lebo zachovávame Jeho prikázania a robíme, čo sa Jemu páči. 3.23. A toto je Jeho prikázanie, aby sme verili v meno Jeho Syna Ježiša Krista a milovali jeden druhého, ako nám prikázal. 3.24. Kto zachováva Jeho prikázania, ostáva v Bohu a Boh v ňom. A že v nás ostáva, poznáme z ducha, ktorého nám dal. 4. Chrániť sa antikrista a zlého sveta. 4.1. Milovaní, neverte každému duchu, ale skúmajte duchov, či sú z Boha, lebo do sveta vyšlo mnoho falošných prorokov. 4.2. Božího ducha poznáte podľa tohto. Každý duch, ktorý vyznáva, že Ježiš Kristus prišiel v tele, je z Boha. 4.3. Duch, ktorý nevyznáva Ježiša, nie je z Boha. To je duch antikrista, o ktorom ste počuli, že príde a už teraz je na svete. 4.4. Vy, deti moje, ste z Boha a zvíťazili ste nad nimi, lebo ten, ktorý je vo vás, je väčší než ten, čo je vo svete. 4.5. Oni sú zo sveta, preto hovoria podľa sveta a svet ich počúva. 4.6. My sme z Boha. Kto pozná Boha, počúva nás. Kto nie je z Boha, ten nás nepočúva. Podľa toho poznávame ducha pravdy a ducha bludu. Rímska 3. Z prameňov lásky a viery. 4, 7 až 5, 12. Prameň lásky. 4, 7. Milovaní, milujme sa navzájom, lebo láska je z Boha a každý, kto miluje, narodil sa z Boha a pozná Boha. 4, 8. Kto nemiluje, nepoznal Boha, lebo Boh je láska. 4.9. A Božia láska k nám sa prejavila v tom, že Boh poslal svojho jednorodeného syna na svet, aby sme skrze neho mali život. 4.10. Láska je v tom, že nie my sme milovali Boha, ale že On miloval nás a poslal svojho syna ako zmiernu obetu za naše hriechy. 4.11. Milovaní, keď nás Boh tak miluje, aj my sme povinní milovať jeden druhého. 4.12. Boha nikto nikdy nevidel, ale keď sa milujeme navzájom, Boh ostáva v nás a jeho láska v nás je dokonalá. 4.13. A že ostávame v ňom a on v nás, poznávame podľa toho, že nám dal zo svojho ducha. 4.14. A my sme videli a svedčíme,
že Otec poslal Syna za spasiteľa sveta. 4.15. Kto vyzná, Ježiš je Boží syn, ostáva v ňom Boh a on v Bohu. 4.16. A my, čo sme uverili, spoznali sme lásku, akú má Boh k nám. Boh je láska. A kto ostáva v láske, ostáva v Bohu a Boh ostáva v ňom. 4.17. Láska v nás je dokonalá v tom, že máme dôveru v deň súdu, lebo ako je on, tak sme aj my na tomto svete. 4.18. V láske niet strachu a dokonalá láska vyháňa strach, lebo strach má v sebe trest a kto sa bojí, nie je dokonalý v láske. 4.19. My milujeme, pretože on prvý miloval nás. 4.20. Ak niekto povie, milujem Boha a nenávidí svojho brata, je luhár. Veď kto nemiluje brata, ktorého vidí, nemôže milovať Boha, ktorého nevidí. 4.21. A toto prikázanie máme od Neho, aby ten, kto miluje Boha, miloval aj svojho brata. 5.1. Každý, kto verí, že Ježiš je Kristus, narodil sa z Boha, a každý, kto miluje Boha ako Otca, miluje aj toho, kto sa z Neho narodil. 5.2. Podľa toho poznáme, že milujeme Božie deti, keď milujeme Boha a plníme Jeho prikázania. 5.3. Lebo láska k Bohu spočíva v tom, že zachovávame Jeho prikázania a Jeho prikázania nie sú ťažké. 5.4. Veď všetko, čo sa narodilo z Boha, premáha svet a tým víťazstvom, ktoré premohlo svet, je naša viera, prameň viery. 5.5. Veď kto iný premáha svet, ak nie ten, kto verí, že Ježiš je Boží syn? 5.6. On je ten, ktorý prišiel skrze vodu a krv, Ježiš Kristus. Nielen skrze vodu, ale skrze vodu a krv. A duch to dosvedčuje, pretože duch je pravda. 5.7. Lebo traja sú, čo svedčia. 5.8. Duch, voda a krv. A títo traja sú za jedno. 5.9. Ak prijímame svedectvo ľudí, Božie svedectvo je väčšie, pretože Božie svedectvo je to, že svedčil o svojom synovi. 5.10. Kto verí v Božieho syna, má svedectvo v sebe. Kto neverí Bohu, robí ho luhárom, pretože neuveril svedectvu, ktoré vydal Boh o svojom synovi. 5.11. A toto svedectvo je, že Boh nám dal večný život a tento život je v jeho synovi. 5.12. Kto má syna, má život. Kto nemá syna, nemá Boží život. Záver. 5.13 až 21. 5.13. Toto som vám napísal, aby ste vedeli, že máte večný život vy
čo veríte v meno Božieho Syna. Modlitba s dôverou. 5, 14. A toto je dôvera, ktorú máme k nemu, že nás počuje, keď o niečo prosíme podľa jeho vôle. 5, 15. A ak vieme, že nás počuje, nech o čokoľvek prosíme, vieme aj to, že dostaneme, o čo sme ho žiadali. Modlitba za hriešnikov. 5.16. Keď niekto vidí, že jeho brat pácha hriech, ktorý nevedie k smrti, nech prosí a Boh mu dá život, totiž tým, čo páchajú hriech, ktorý nevedie k smrti. Je aj hriech, ktorý vedie k smrti. O takom nehovorím, že sa treba zaň modliť. 5, 17. Každá neprávosť je hriechom, ale je aj hriech, ktorý nevedie k smrti. Zhrnutie listu. 5, 18. Vieme, že nik, kto sa narodil z Boha, nehreší, ale chráni ho ten, ktorý sa narodil z Boha a zlý sa ho nedotkne. 5, 19. Vieme, že sme z Boha a celý svet je v moci zlého. 5, 20. A vieme, že prišiel Boží syn a dal nám schopnosť poznať toho pravého. A my sme v tom pravom, v jeho synovi Ježišovi Kristovi. On je ten pravý, Boh a večný život. 5, 21. Deti moje, chráňte sa modiel. Amen. Úvod do 1. Jánovho listu. Poprvé, autor. Autor spisu sa odvoláva na svoju apoštolskú autoritu a používa také isté výrazy, pojmy i štýl písania ako pôvodca 4. evanjelia, takže tradícia jednomyselne pokladá za autora listu apoštola Jána. List bol napísaný neskôr ako Jánovo evanjelium v období medzi rokom 90 až 100 po Kristovi, pravdepodobne v Malej Ázii, v Efeze, a obracia sa na kresťanov z pohanstva. Po druhé, cieľ listu. Tomuto Jánovmu spisu chýbajú charakteristické prvky listu. Meno odosielateľa i adresáta a pozdraví. Štýl je kazateľský a poučný, takže ho viacerí biblisti pokladajú za homíliu alebo za teologicko-meditatívnu úvahu, prípadne výstražnú reč. Obsahom listu sú dve základné témy: posolstva spásy, ktoré sa tiahnú celým spisom a vymedzujú jeho cieľ udržať veriacich v pravej viere Ježiša Krista a v bratskej láske, bez ktorej niet spoločenstva veriacich s Bohom ani medzi sebou. Spis v prvom rade vystriha pred kresťanskými bludármi, ktorí prekrúcajú zmysel viery v Ježiša Krista tým, že popierajú vtelenie Božieho Syna, a teda aj jeho vykupiteľské dielo a smrť. Pritom sa chvália osobitnými vedomosťami o Bohu a o spoločenstve s ním. Namýšľajú si, že sú silnejší ako hriech, a preto sa odávajú neviazanému životu a zásadne odmietajú zachovávanie Božích príkazov. Ide tu o gnosticko-libertínsky smer s jeho doketistickou kristológiou. Jeho predstavitelia sú už mimo cirkvi. Proti týmto bludárom autor listu zdôrazňuje, že Ježiš Kristus je Boží syn,
ktorý prišiel na tento svet v ľudskom tele a priniesol pravé poznanie Boha aj možnosť zvíťaziť nad hriechom, zachovávať Božie prikázania a žiť životom činorodej lásky. Po tretie, rozdelenie a obsah listu. Úvod. Vyznanie o hodnovernosti tradovanej viery v Ježiša Krista. 1, 1 a 4. Rímska 1. Život v spoločenstve s Bohom, svetlom. 1, 5 až 2, 17. Poprvé, spoločenstvo kresťana s Bohom, svetlom. 1, 5 až 7. Po druhé, kresťan a hriech. 1, 8 až 2, 2. Po tretie, nové prikázanie a život vo svetle. 2, 3 až 11. Po štvrté, víťazstvo kresťana nad svetom. 2, 12 až 17. Rímska 2. Vystúpenie antikristov. 2, 18 až 29. Poprvé, posledná hodina. 2, 18 až 21. Po druhé, kristológia bludárov. 2, 22 až 23. Po tretie, výzva pridržať sa viery v Ježiša Krista. 2, 24 až 29. Rímska 3. Žiť ako Božie deti. 3, 1 až 24. Poprvé, nádej kresťanov. 3, 1 až 10. Po druhé, výzva k bratskej láske. 3, 11 až 18. Po tretie, Božia láska ako podklad kresťanskej dôvery. 3, 19 až 24. Rímska 4. Život z lásky a viery. 4, 1 až 5, 12. Poprvé, rozlišovanie duchov podľa vyznania viery v Ježiša Krista. 4, 1 a 6. Po druhé, Boží syn bol poslaný, aby nám zjavil Božiu lásku. 4, 7 a 16. Po tretie, vierou a láskou zvíťazíme nad svetom. 4, 17 až 5, 4. Po štvrté, Božie svedectvo o Ježišovi Kristovi. 5, 5 až 12. Záver. 5, 13 až 21. Poprvé, modlitba za hriešníkov. 5, 14 až 17. Po druhé, zhrnutie listu. 5, 18 až 21. Po štvrté, teológia listu. Bohatú teologickú náuku 1. Jánovho listu možno zhrnúť do týchto hlavných bodov. Po A. Náuka o Bohu svedčí o vyspelosti a hĺbke teologického poznania autora. Možno ju zhrnúť do dvoch výrokov. Boh je svetlo a Boh je láska. Keďže Boh je láska, aj veriaci musia ostávať v láske, musia zachovávať prikázania a milovať jeden druhého. Po B. Hlavnou témou listu je spoločenstvo, grécky koinonia, veriacich s Bohom a s bratmi. Bohatú teologickú náplň kresťanovho spoločenstva s Bohom vystihuje autor výrazmi, ktoré zachycujú rôzne aspekty Božieho života vo veriacom človeku. Narodil sa z Boha, je Božím dieťaťom, ostáva v Bohu a Boh v ňom. Má Boží život a najmä pozná Boha. Po C. Život kresťana je dôsledkom jeho spoločenstva s Bohom. Kritéria opravdivého kresťanského života sú náukové a morálne. Medzi náukové kritéria autor zaraďuje zachovávať učenie
ktoré kresťan počul od začiatku, počúvať tých, ktorí v cirkvi hlásajú pravdu, veriť a vyznávať, že Ježiš je Kristus, Boží syn. Kritéria morálneho rázu sú vyhýbať sa hriechu, kráčať vo svetle, konať spravodlivo a zachovávať prikázania, najmä prikázanie bratskej lásky. Po D. Dôsledky opravdivého spoločenstva s Bohom a s bratmi. Kresťan víťazí nad hriechom a svetom a viac nehreší, niet v ňom strachu a má dôveru v deň súdu, je si istý, že dostane všetko, o čo prosí podľa Božej vôle a jeho radosť je úplná. V prvom Jánovom liste sa teda vyzdvihujú základné princípy kresťanského života, najmä vnútorný vzťah medzi láskou k Bohu a láskou k blížnemu, splnenie všetkých Božích príkazov, opravdivým životom viery a lásky a priama vnútorná súvislosť medzi hlbokými náboženskými pravdami a ich praktickým uplatnením v živote. Z hľadiska textovej kritiky si osobitnú zmienku zasluhuje vsúka do textu 5.7, známa ako Coma Ioannum, latinsky, uvádzame ju v hranatých zatvorkách, lebo traja sú, čo svedčia Otec, Slovo a Duch Svätý, a tí traja sú za jedno, a traja sú, čo svedčia na zemi, duch, voda a krv, a títo traja sú za jedno. Ide bez pochyby o neskoršiu apologetickú interpoláciu, lebo text chýba v gréckych rukopisoch i vo všetkých starých prekladoch až do 4. storočia ho nepoznajú ani cirkevní otcovia a spisovatelia. Pôvodne to zaiste bola marginálna glosa, ktorou sa odpisovateľ listu pokúsil svojským, niecelkom náležitým spôsobom vysvetliť tri skutočnosti, ktoré vydávajú svedectvo na zemi a sú jedno. Počnúc s 5. storočím glosu, vsunuli do textu niektorých rukopisov starolatinského prekladu a v neskorších rukopisoch ju už prepisovali ako pôvodný text. Bola aj vo vulgáte, no v novej vulgáte sa už neuvádza. Vysvetlivky 1, 1 a 4. Hovorí sa tu o slove života, to je o Božom synovi. 1, 3. Spoločenstvo je mystická jednota veriacich s Otcom prostredníctvom Syna i jednota kresťanov vo viere a v jednej cirkvi. 1.5. Svetlo u Jána je symbolom pravdy a mravného dobra, tma je symbolom bludu a zla. 1.8. Nemožno brať Kristovo vtelenie a vykúpenie zodpovedne bez povedomia, že sme hriešní. 2.1. Zástanca, grécky parákletos, vyjadruje kňazskú funkciu Ježiša Krista, ktorý sa prihovará za nás. V Jánovom evanjeliu zástancom, tešiteľom je Duch Svätý. 2.4. Poznanie sa tu nechápe ako čisto intelektuálne, ale praktické, sprevádzané duchovným a mravným životom. 2.8. Prikázanie lásky, známe v Starom zákone, sa stáva novým, čiže dokonalým, vďaka Kristovi,
ktorý nás poučil príkladom, ako ho máme zachovávať. Prikázanie nové znamená, že ani Židia, ani pohania ho nepoznali v jeho kresťanskom uskutočňovaní. 2.15. Svet vo Svetom písme označuje často sily, ktoré sa protivia vykúpeniu. Ján tu rozumie skazenú ľudskú spoločnosť, ktorá je v otroctve kniežaťa tmy. 2.18. Posledná hodina, ktorej trvanie nie je upresnené, je tá, v ktorej pôsobí antikrist šírením bludu. Výraz antikrist sa v Novom zákone používa iba tu a vo veršoch 22, 4, 3, 2, Janovo evanjelium 7. Konkrétne sú to falošní učitelia, ktorí hoci patrili ku kresťanskému spoločenstvu, sú v protive s učením apoštolov. Pred konečným príchodom Krista Pána má sa najprv zjaviť jeho protivník Antikrist, ktorého potom Kristus zničí. Ale už teraz diabolské moci sú v činnosti a napádajú Kristovo kráľovstvo. 2.20. Od svätého, to je od Krista. Kresťania, ktorí dostali Ducha Svätého, môžu odolávať falošným učiteľom. 2.22. Pravdepodobne myslí na bludára Kerinta, ktorý považoval Krista za obyčajného človeka. Bludári nepripúšťali, že Ježiš je Kristus a neuznávali ani jeho božskú prirodzenosť. 2.24. Čiže v apoštolskej alebo v krstnej katechéze o Ježišovi Kristovi. 2.27. Pomazanie, čiže Duch Svätý, ktorého prijali, ostáva v nich, takže môžu odolávať falošným učiteľom. 3.4. Bezprávie, teda hriech je priestupkom proti Božiemu zákonu, je neprávosťou. 3.6. Kto ostáva v ňom, nehreší. To je, kto vierou a láskou zostáva v spojení s Kristom, kto hreší, nepozná vierou náležite Krista a teda ani nie je s ním úplne spojený. 3.8. Je z diabla, je pod zhubným vplyvom diablovým a necháva sa ním zvádzať. 3.9. Semeno posvedzujúcej milosti a Božieho života v nás nemôže hrešiť, nie že by nemohol vôbec hrešiť, ale zrodený z Boha stáva sa v Kristovi novým stvorením a ako taký je v osobitnej Božej ochrane, kým sa svojvoľne nepripraví o milosť. 3, 13 až 15. Kresťanská láska je znakom nadprirodzeného života a tak oslobodenia od hriechu a smrti. 3.20. Boh je väčší ako naše srdce vo svojom milosrdenstve. Ak naozaj praktizujeme lásku, Boh ju aj napriek našim hriechom objaví v našom srdci. 4.1. Pravdepodobne alúzia na charizmy a na ich rozoznávanie. 4.4. Zvíťazili ste nad nimi, to je, nad nepravými prorokmi. Boh, ktorý je v nás skrze Svätého Ducha, je väčší a mocnejší ako Satan. 4.6. My,
čiže apoštoli a vôbec praví hlásatelia Ježiša. Hovoria z Boha, čiže pravdu zjavenú Bohom. Z toho, či ich nikto počúva, dá sa spoznať, či je v ňom duch pravdy alebo duch bludu, čiže či sa dáva viesť satanom, ktorý je otcom lži a bludu. 4.13. Že nám dal zo svojho ducha, to je, dal nám spoločenstvo s Duchom Svätým a účasť na jeho daroch. 4.18. Synovská láska a otrocký strach sa navzájom vylučujú, ale synovský strach, že nedostatočne miluje, je znakom lásky. 5.1. Viera v Ježiša Krista ako vykupiteľa a Božieho syna je nevyhnutnou podmienkou, aby sa človek vo svätom krste zrodil z Boha. 5.4. Premôcť svet znamená premôcť satana a jeho služobníkov vo svete. Kristus premohol svet a premáha ho aj vo svojich veriacich. 5.5. Voda je krst, ktorým sa Kristus predstavil pred Izraelom. Krv je zase jeho obeta na kríži. Podľa iných ide o vodu a krv z Kristovho boku. 5.6-7. Voda a krv sami o sebe ešte nedosvedčujú, že Kristus je Mesiáš, Boží syn, ale až vďaka svedectvu Ducha Svätého. 5.16. Hriech, ktorý vedie k smrti, čiže do zatratenia, je pravdepodobne odpadnutie od viery alebo hriech proti Duchu Svätému, proti pravde hlásanej apoštolmi. Ján nevyzýva modliť sa za odpadlíkov, ale ani to nezakazuje. Amen.